Podhajská Osuské, alebo teda Osuské Podhajská, partia Spaček Gažík. Bola pekná partia, ako stojí za to si pozrieť. No, čo len ukazuje, teda, že nie len šachisti ako povedzme Markoš, Návara a tak, že sú schopní hrať atraktívne šachy alebo pekné modelové partie, ale určite aj taký upozorňujem, že on nie je Špaček. On sa volá Spaček teda, ako, no, ale tak je to tu správne napísané. Tak ten partia začala ťahom D4, D6. No Igor, to je Igor Gažík, to nie je Viktor, to nie je jeho syn, to je otec. No tak on je ako starší odo mňa, no tak on je 60. ročník a tak, ako, no nie, nevenuje sa už tomu šachu, no tak dosiahol tú Intermajstra, no ale teraz má rating, myslím, aj pod 2300, čiže nehrá až tak veľmi dobre. Myslím, že bol posledný majster Československa. Áno. Neviem, či ja v 91. boli majstrovstvá, ale to tie vyhral Rašík teda. 92 boli ešte? Možno boli, no. V 91. boli v Prahe, tie som hral. Tam som bol dokonca nasadená jednička, samozrejme, prvý som neskončil ani náhodou teda. Ale bol som tak nejak pol boda za víťazom, no. No a teraz E4. No, Igor ináč celý život hráva Holandsku, no tak na nejaký jazdec F3, C4 je dosť pravdepodobné, že by prišlo F5. No a Pírca teda už hráva menej. No ale tak teraz je nútený hrať niečo také. Tak dá sa hrať napríklad jazdec F6, jazdec C3 a teraz E5. Po jazdec F3, jazdec D7 to prejde do Philidora. No, to tak občas to hrávajú, ako je taká možnosť. Tak on hral takú, by som povedal, tú, jak sa to volá, tú modernú obranu. Proste kráľovské fianče to, alebo niečo na ten spôsob. Teraz došlo SG7. Jazdec F3. No a teraz to prejde úplne do Pírca. Jazdec F6, jazdec C3. Teraz máme vlastne takú základnú pozíciu Pírca z F4. No. A tak tu sú dva ťahy, ktoré sú dobré a hrateľné. Môže černý robiť rošádu, to je také ako ostré varianty, riskantné pomerne a tak. A myslím, že trošku lepšiu povesť má C5 okamžité. S tým, že po debere C5 bude hrať dáma A5. No. A tam sú varianty spojené so SB5 šach, potom aj E5 a takéto veci. No tak ako treba o tom čosi vedieť samozrejme, ale... A myslím, že to platí za hrateľné. To F4 nie je nejakým vyvrátením Pírca alebo čo, no ale treba tam poznať pomerne hodné teórie. Nám to zahral tak, akože však nebude sa vyjadrovať, len toto je také, že keď hráme takéto otvorenie, ako je Pírc, ktorý je riskantný, no nebudem hovoriť, že menej cenný priamo, ale trošku predsa len no, dávame tomu bielemu centrum, ako to si koledujeme. Tam nemôžeme hrať nepresne, respektíve táto dôkazné bremeno je na tom čiernom, aby hral tie presné ťahy, najmä v tom otvorení. Tak taký ťah ako C6, no to je príliš pasívne. Posledo 3 a ešte teraz B5. No, za chvíľu bude stať čierny príšer, neviem. No, prišlo E5. No, to bielý to na to hrá a tu na ešte navyše je ako v podstate čierny neurobil nič pre vývin. Akurát si teda oslabil dámske krídlo, no to ešte vlastne uvidíme. No. Tak, rozšáda. No zatiaľ teda, no po H4 by asi čierny nerobil rošádu, no tak ako zatiaľ je slušné urobiť tú rošádu. A pokiaľ čierny bude robiť rošádu, tak ten bielý má pomerne jednoduchý plán útoku. Prevedie tú dámu na H4, potom niekedy tam nacpe F5 a strelca na H6, jazdca na G5 a mať na H7. Tak ako zhruba, no. B4. No koň E4. A teraz D5. Tak akože aspoň zablokujeme centrum. Kon G3. Prišlo dáma B6. C3. No, tak čierny centrum zablokoval, no ale bielý má priestorovú prevahu a má výhodu proste. No, tak sa mu to hraje ľahšie tá pozícia. E6. Dáma B2.
teraz sa A6. No. Zas na druhej strane je niečo také, že náskok vo vývine a podobne. No tak to sa prejavuje predovšetkým, keď je tá hra otvorená. No. V zavretých pozíciách to nie je až také vážne. A pokiaľ teda bielý nebude jednať, tak to černý môže ako tak prežiť proste. No ale Oliver, ten sa rozhodol, že je čas. Tak praskol do toho pešiaka. Zahral rovno F5. Kým teda ten černý... Však ono, ten černý, tak nejaké dva ťahy mu dáme, môže toho kráľa odpratať možno aj na dámske krídlo, ako... Môže normálne sa bude ďalej hrať, teda vymení toho horšieho strelca, tohto potom môže niekde previesť, no to sú všetko tak ale na dlhej lakte, no a nič z tohto nebude platiť, keď sa tá hra otvorí. Tak prišlo E krát F5, sa H6. No a samozrejme teraz na rošadu hneď príde koň berie F5, G berie F5, dáma G5 s matom. Toto už nemôže robiť. Keď zoberie na H6, tak pravda tú rošadu neurobi. No, môže poďme vymeniť, že sa ide sa hrabať urobiť aspoň tú veľkú rošadu. Ten na to bielý celkom dobre môže zahrať veža C1. Na veľkú rošadu príde kombere F5 a vysí na C6. No. A inak teda potom môže nejak takto zosilovať tú pozíciu. No hnusná pozícia je to za čierneho. Nejako. Za nejakého jedného jediného pešiaka, no potom môže aj niekde niečo obetovať, povedzme rýchlo. Napríklad na konce 7 možno tiež vychádza koň berie F5, ale môže aj takto to zosilovať. No, akože za jedného pešiaka teda tu má kompenzácie dosť. No, rošáda, to som už spomínal, to je hneď katastrofa. Tak zahral SF8. To je taký ťah, vývin je vývin a toto je závin. Makový, jablkový, šachový proste. No, SF8 sa stalo. A teraz začala tá efektná fáza. Ten už bol taký, si hovoril, že to sa není pravda, ako, to si asi nemôže dovoliť, tak už mu to tam obetoval, ako, zobral na F5. Tak celú väžu dal, SF1, väža F1, G krát F5, jazdec krát F5. No. Tak akokoľvek, máme síce väžu navyše, ale je ako ktorá figura čierna hraje nejak. Dáma na B6, no tak tá by nám pomohla skôr niekde inde, no neviem ani kde, no na E6, na G6 možno, alebo tak. Jazdec na D7, to má byť najaktívnejšia figura, no nedajte sa vysmiať. No, tak ako plán je jasný proste nejaký, jazdec G5 a tuto E6 rozpraskať to úplne. Tak on sa pokúsil sa aspoň utiecť. Král D8, kon G5, král C7. No ale je to taká trošku márna snaha. No, prišlo kon F7, veža G8. To je jediná útecha, čo čierne. Nenechám mu tú väžu, však to je jediná útecha, čo má tú väžu navyše. Akože. Ináč teda je fakt na odpis. No a teraz silný útočný ťah, už situácia sa zmenila, čo už tam budeme meniť, to strelca ešte použijeme, tak SF4. Tak hrozí E6, král B7, ale aj tak došlo E6, samozrejme. C5, no, C5 je taká možnosť, na to tak čierny by sa možno potešil, keby zobral bielý na D7 a kon D7, no tak je už jazdca dostal jedného do hry, už aj tá väža A8 sa chystá nejakým spôsobom sa zúčastniť. No asi je to tiež na nič teda, no ale na C5 je ešte silnejšie E7. E7, no keď vezme, tak je to ešte horšie, lebo tá väža vlastne nemá dobré pole. So E7, kon E7.
A potom príde kon d6 šach, povie, že aj e8. A na kon c6 príde kon d6 tiež. No ale c5 sa im nestalo teda. Partí sa stalo kon f6. No, teraz kon d6. Cd6, kon d6. No tak musí ísť kráľ na a6, no, aby čierny nestratil hneď dámu, tak musí ísť sem a po dáma d3 musí ísť aj na a5. No tak tu už je teda cítiť, akože no čierny má vežu navyše, ale tieto dve figúry mu vôbec nehrajú a kde má toho kráľa. No tak treba hneď toho kráľa otvoriť, no tu mu zahral a3. No a teraz teda prakticky veľmi rýchlo dostane čierny mat, no. Šlo kon e4. To ani nemá význam nejak veľmi kontrolovať, zisťovať, či tu nemal lepšiu obranu. Tak hrozí a bere b a potom mat na ačku. No. A proti tomu naozaj nie je veľmi obrany. No koň krát e4. No a teraz na d berie e4 príde a b4. To sa teda nestalo. Príde a krát b4. No, dáma krát b4 je sc7. A kráľ krát b4 je sd6. A potom veža a1. Čiže vlastne je to forcir mat tiež. Tak on šiel dáma b5. No ale to tiež nemá bielý ťažké, no dal mu šach na c7. No, a teraz v podstate, ak nechce, na kráľ a4 je dáma b3 a na kráľ a6 je jazdec c5. To je mat, aj jedno, aj druhé, no tak ako musí jediný ťah ako oddialiť, nie zabrániť mat, to sa nedá, no môže oddialiť mat dáma b6. No a tak tam už bielý má strašne veľa materiálu navyše, no proste stojí okamžite na výhru, no. Tak to sa už ani nestalo, to bol posledný, to partia skončila.